Kde mám mentora, tam napredujem. Prednedávnom sa mi stala veľmi taká zvláštna vec. 2 dni po sebe som sa rozprával s ľuďmi, ktorí mi povedali takmer identickú vetu. Kde mám mentora, tam napredujem. A kde ho nemám, je to také 2 kroky vpred a 1 krok naspäť. Obaja majú mentorov v oblasti fyzického tréningu a stravovania, mentora v oblasti stanovovania a najmä dosahovania cieľov a jeden z nich dokonca aj v oblasti business mentoringu. A keďže oboch poznám už dlhší čas, veľmi dobre na nich vidím, kde robia pokroky a kde stagnujú. V oblasti zdravia je to úplne zjavné. Pred pár rokmi boli slušne povedané nie v najlepšej forme, ale teraz je to niečo úplne iné. Pravidelne športujú, ich postavy sú úplne iné ako pred rokom a majú ciele na úrovni tých konkrétnych časov v triatlone, respektíve v ultramaratóne. Priznám sa, že som nebol akoby veľkým fanúšikom mentoringu a coachingu. Myslel som si, že sú to vyhodené peniaze, veď naučiť sa niečo sa dá aj z kníh, videí a predsa všetko už je aj tak online a navyše zadarmo. V tomto som sa veľmi mýlil. Keby ste mali zvoliť drahého mentora a kedy naopak tú dostupnejšiu verziu mentoringu, respektíve knihu, že kedy? Je to iba o tom, či máte viac času ako peňazí, alebo naopak, viac peňazí ako času. Ak máte dostatok času a málo peňazí, potom určite zvolte knihy, online kurzy či hľadanie týchto informácií zadarmo na internete. No, pokiaľ si už vážite ten svoj čas a tento okamih príde takmer u každého, potom si vyberte rýchlu, i keď možno drahšiu odpoveď. Konzultáciu s nejakým odborníkom na danú tému. Je ešte jedna oblasť, ktorú som pri mentoroch sám výrazne podcenil. Možno to poznáte aj vy. Ak si stanovíte ciele, ale nie je pri vás nikto, kto by vás kontroloval, potom je to častokrát 2 kroky vpred, 1 vzad, občas aj 2 vzad a iba 1 krok vpred. Správny mentor vás dostane do bodu, kedy svoje ciele aj naplníte, pretože viete, že o pár dní alebo týždeň sa vás na konzultácii spýta tú jednoduchú otázku, tak ako sa ti podarilo splniť to, na čom sme sa minule dohodli. Zodpovednosť voči niekomu inému je veľmi silnou motiváciou. V osobných financiách je mentoring veľmi jednoduchý. Najprv si nastavte váš osobný finančný plán alebo plán finančnej slobody a následne ho začnite krok po kroku naplňať. Ak potrebujete pomôcť s vytvorením finančného plánu, v mojej škole investovania a finančnej slobody sa dozviete presne ako na to. Link k tomuto videu a k tomuto kurzu nájdete v mojom profile. Pokiaľ máte inú oblasť, v ktorej chcete spraviť tento rok zásadný pokrok, potom začnite hľadať mentora aj v tej oblasti. Takto investované peniaze by sa vám mali vrátiť 10 a viac násobne. Prípadne by ste mali vidieť už do 3 mesiacov významné a hlavne merateľné zmeny v danej oblasti. Ak sa to nestane, potom svojho mentora jednoducho vymente. Ak nedosahujete výsledky a vy naozaj poctivo dodržujete, čo ste mentorovi slúbili, potom si vaše peniaze jednoducho nezaslúži.